Čauky, teraz dámy a páni, ja som Johnny King a.k.a. Johnny. A dneska máme prvú hru moju, ktorú sa rozhodnem natočiť. A tou hrou je Heroes of the Storm. Povieme si dačo o tejto hre a zahráme si taký ten zápas. No. Táto hra je MOBA. Ale nie je to taká typická MOBA ako MOBA. Viacej k tomu, že je to od Blizzardu, takže sú tu aj RPG prvky, questy a iné veci. Ale základom je ten základ, že je to MOBA. Dá sa to porovnávať aj zároveň nedá s hrami ako je LOLko, Dota a iné hry. Ale dá sa porovnávať v jednej veci a to sú hráči. A môžem rovno povedať, že v tejto hre sú hráči oveľa múdrejší ako v LOLku. Aj graficky tá hra je krajšia. Na akom princípe to funguje? Máte tu rôznych hrdinov od Blizzard hier. Napríklad si ideme priblížiť takých, čo vám dačo povedia. Napríklad Rehgar z WoWka, ATC z WoWka, Diablo z Diabla, Tychu zo Starcraftu. Samozrejme, áno, je ich tu veľa, stále sa pridávajú noví a noví. Máte tu rôzne typy hrdinov. Bojovník, assassin, support a špecialista. Warriors, bojovníci, to sú čistí tankovia, idú na život a darí sa im to. Asasíni. Väčšinou sú to na blízkosť, ale aj na diaľku. Jednoducho damagery. Špecializujú sa na damage, môžu to byť normálni útočníci, magovia alebo lukostrelci. Proste na diaľku. Support. Tí healujú, dávajú buffy a iné veci. Healujú, keď potrebujete v boji pomôcť, dajú vám buff na rýchlosť a ste o niečo rýchlejší. A špecialisti. Toto sa v každej MOBA hre nevidí. Špecialista je špeciálna klasa hrdina, dalo by sa povedať. A títo špecialisti sa hlavne špecializujú na boj proti nepriateľským opevneniam. Ale taktiež môžu zastávať hociakú z tých pozícií. Záleží, ako si ich vylepšíte. Sú všestranní. Okrem toho, na každého hrdinu máte skiny, napríklad túto Liming, a delia sa na dva skiny. Skin, ktorý dostanete po leveli 10, alebo si jednoducho kúpite za takú tú menu slušnú 10 €, jeden skin, takže asi tak. Skiny sme prebrali, hrdinov sme prehrali a mounty. Mounty na tom jazdíte, aby ste sa mohli po mapke rýchlejšie dostať. Tie môžete získať, kúpiť, alebo urobiť takú špeciálnu výzvu a dostanete. Samozrejme máte tu aj takéto balíčky, ktoré obsahujú rôzne bonusy na rýchlosť získania XPčok alebo goldov na 7-30 dní. No, to by sme si asi začiatok prešli a ideme sa vrhnúť na náš prvý súboj. Dáme si proti botom, aby sme si ozrejmili, ako to tu funguje. Lebo ako som vravel, toto je jednoducho iná MOBA ako ostatné. Zoberieme si na ukážku typického, dajme tomu Gazlového. Ja neviem. Boh vie čo, rotácia hrdinov tu nie je. Ale skúsime Gazlového. Je to špecialista. Je to Goblin z WoWka, ktorý sa hlavne preslávil svojimi vynálezmi, ktorými pomohol horde obsadiť rôzne ostrovy. Ja si pripijam na zdravičkom. Máte tu rôzne mapy. A na každej mape máte inú úlohu. Tuto máme obsadiť také tie chrámy, potom udržať ich a obrániť. Keď to urobíme, dostaneme body a možno si vyvoláme takého tohto tu psiska veľkého, Hafana, ktorý bude útočiť na nepriateľov. Uvidíme, jak sa to vyostrí ku koncu.
Ale keďže je toto proti počítaču, tak by sme mohli vyhrať. Ale áno, proti počítaču tu niekedy býva hra dosť náročná, ale väčšinou sa hrá, keď chcete niečo ukázať, na natáčanie, vysvetliť, alebo si precvičiť hrdinov. No, na každej mape 3 liney väčšinou, niekedy sú iba 2. Džungľa, kde získavate XP a goldy, ako to je tu s goldami. Goldy tu nemáte ako v každej MOBA hre. Tuto si nekupujete veci. Nemáte šancu. Nie je to obchodník a to je veľké plus, lebo je to aj také vyváženejšie, by sa dalo povedať. Funguje to na princípe takýchto vecí. Tu môžete vidieť. O čo ide? Sú to vaše talenty, ktoré si môžete vybrať a ktoré používate. Tuto máte schopnosti a jednu špecialitu. Napríklad ja mám turetky, laser a exploding charge. Niečo ako TNT. Časované. Ja si tu vylepším môj trade, to má každý hrdina iný. Trade je niečo ako pasivitka, ktorá vám dáva neustály bonus. Dajme tomu, že Salvager, to. Tento má akurát takú pasivitku, že po svojich vežičkách, ktoré keď zničí pomocou tejto schopnosti, tak sa mu vráti dáka tá mana. Obranné vežičky si môžeme postaviť tu. A toto sú naši minioni, toto sú naše vežičky, prebúrajú totok a zaútočia nám na našu hlavnú. A my to musíme urobiť na ich strane. Tu už je Sylvanas, ktorý útočí a snaží sa dačo vymyslieť. A tieto tu malé, čo boli, šrubky, som pozbieral a dostali sme manu. Teraz sme niekoho zabili. V čom je táto hra taká ešte špeciálna? Keď niekoho zabijete, tak sa to ráta pre všetkých. Žiadne killstealy, pre všetkých sa ráta double kill, triple kill a iné veci. Je to jednoducho lepšie vymyslené. Toto bude určite rýchla hra, možno ani nestihneme tieto temply si ukázať, ale dúfam, že stihneme. Tieto tu štuplíky je veľmi dôležité zbierať pre tú neustálú manu. Každá hrdina má iný štýl boja, napríklad tento nemá jednu ruku a útočí iba jednou rukou, no potom má špeciálnu schopnosť, že si doplní a dostáva menej poškodenia. Takže áno, je to naozaj sranda experimentovať s hrdinmi v tejto hre a príďte na svoje hranie. No. Áno. Funguje to približne takto. Oni to obsadili a držia to. A teraz tento hrad nám útočil na tieto vežičky. Vidíte, že jednu zničil a poškodil. My ideme udržať tento. Dáme si nový talent a bude to toto, že keď budeme normálne útočiť, tak nám to bude dávať schopnosť. Výdrž tých vežičiek. No je ich tu strašne veľa. Jedna je mŕtva. Je tu Butcher. Toto je typický tank. Takže veľa vydrží, na to si musíme dávať pozor. Zabili sme ju pomocou našich vežičiek. Títo špecialisti sú extrémne dobrí na držanie takýchto vecí. A oni nám toho dosť zničili pomocou tých chrámov. Na budúce musíme ich obsadiť my. Toto je ten mount, ktorý som spomínal, môžete si upravovať farbu, aj svoju hrdinú farbu a zadarmo. Len potrebujete na to čas a levely a budete mať. My si ideme toto obsadiť, pomôcť, aby sme im dačo zničili. A uvidíme, jak to pôjde ďalej. Tu si hodíme TNTčkou, ktoré by im malo dať stun, čo aj dalo. Nepriateľský hrdina prišiel a zabil nášho, odvratíme útok a obsadíme znova bod, ktorý nám patrí. Je tu Lian Ming, ale ja mám bonus v tom, že títo tu, vlkodlaci, či čo sú to, psiska, na nich útočia. Takže dáko na mňa sa neorientujú až doteraz. A môžeme si dať, že buď budú útočiť na viacej nepriateľov, alebo budú spomaľovať nepriateľov. Ja si dám na viacej nepriateľov, lebo túto to bude asi naozaj treba. Teraz to funguje ako brokovnica. Má to krásne 3 diela. A fungujú tak, jak má. Táto hra
má hrdinov ako tejto postavy iba z Blizzard hier. Iné tu nenájdete. Tie postavy sa použili v príbehoch, v hre, alebo sa len spomenula taká legenda, už sú tu. Je to dosť zaujímavé a najviac hrdinov to je z WoWka. Zatiaľ. No. Bot sa dáko pušujem, ja pomôžem na tope. Tu sa to rozdeľuje na top, mid a bot. Neviem, ešte som sa ani dobre nenaučil, jak to tu funguje. Ale väčšinou to tak vyzerá, že na bote je iba jeden hráč. Bot a top dvaja. Snažia sa získať našu pozorovateľňu. Tak ju iba neutralizovali, my si ju zoberieme naspäť. A vidíme široké okolie. Čo, kde, kedy, ako a prečo. No, tá sa teleportuje, necháme ju tak. No. Turetiek sa veľmi boja, nemajú ich radi. A tu ukázal, že potrebuje pomoc. Môžete tu ukázať pomocou Gčka, že potrebujete ako obraňovať, upozorniť nepriateľov, teda priateľov, že je tam také nebezpečenstvo, asistovať, alebo on my way. Napríklad assist me a možno príde... Nie, sme tu všetci. Jap. Raz, dva, tri, štyri. A kde je piatý? Aha, piatý tuto získava tento kemp. Ako fungujú tieto kempy? Porazil ho, obsadil, dostal trošku života, many a teraz títo budú bojovať za nás. Sú silní a každý z nich má inú schopnosť. No. Toto sú posledné špeciálne schopnosti, ktoré si môžete odomknúť. Prvá, Robogoblin. Si môžete prečítať, že zvyšuje základné poškodenie proti heroickým, takže proti hrdinom, poškodenie len proti takýmto normálnym a bežičkám. Ja si dám asi toto, robí to takúto buňku, ktorá potom nepriateľov pritiahne a stunne ich. Vidíte, dali sme si triple kill, ani som nikoho nezabil, aj mne sa to zarátalo. Dostali sme XPčka všetci a tak sa mi to páči. Tam bolo napísané by Johnny King, teraz som ho ja zabil a takisto to prirátalo aj ostatní. Je to dosť zaujímavá hra. O, teraz krásne vypálilo tu hore a je to skoro zničené. Ja, ako špecialista, mám úlohu ničiť takéto bežičky. Ideme si ich zničiť. Keď ste na mountovi a niekto vás hitne, tak z toho mounta jednoducho zleziete. Zosadí vás ako keby. Tak, nabijeme si a pac. Prídeme k tomu, zaútočíme si párkrát. A padlo to. Tieto studne, ako fungujú? Prídete k nej, samozrejme priateľskej, nie k nepriateľskej. Kliknete pravým a uzdravíte sa. Toto môžete robiť každé 2 alebo 1 minútku. No. Aby sme mali také tie posily. Zle, útočia na nášho. Trošku pomôžem, hodíme mu tú stun. A nemôže nič robiť. Tak. A on zomrel. Čakal, že ja dačo viacej porobím, ale... Ja som špecialista. Zle som urobil. Veľmi zle som urobil. Teraz som vyplýtval moju... Laser disable enemies. Yep. Som minul moju srajdu, teda ultinku, ktorá má cooldown až 100 sekúnd, čo je veľmi veľa. A využil som to prakticky na nič. Netrafil som sa. No. Títo sú dosť zložití, ale s niektorými hrdinmi ich môžete dať sami. Sú dosť silní, takže sa postarajú o takýchto aj 3 vlny nepriateľov, týchto myslím. Čo sú krpci, malí, krpatí ušatí. No. Vyzerajú také sfingy. Môžete si to krásne priblížiť a vidieť detaily
A tak nič. Vidieť detaily, jak to funguje a že naozaj tá grafika stojí za to. Bum. Je strašne nesympatický mi je, veľmi nesympatický. No. Toto je špeciálny boss, môžete vidieť, boss, a ten je oveľa silnejší ako ostatní. Tuto máte Siege, to je na obliehanie, a potom tu máte Siege, what? Áno, tu je Siege, a tuto je Bruisers. Bruisery sú najlepší na ničenie a zabíjanie jednotiek a Siege na obliehanie nepriateľských vežičiek a hradieb. Ako špecialista v zlove prichystáme pre nepriateľov pascu. Vyšlo to výborne. Toto bola moja ultinka. Všetkých priťahol na jedno miesto a bola sranda. Na to. Zabijeme si tuto. Tak. Dostali sme nový level, vylepšíme si Bčko, to dosť používame. Anub Arak je warrior, dosť drží, ale damage nemá žiadny dobrý, takže... Ale dobre vie utekať. Lavák. Takže asi tak. Pac. A disabli sme nepriateľské vežičky, že nemohli na chvíľu páliť. Váš hrdina sa rozvíja podľa toho, aké si dáte tam schopnosti. Môžete hrať kľudne s týmto na zabíjanie hrdinov a nie vežičky. Je to čisto na vás. No, musíte si dávať pozor. Keď vás vežička, jeden to typuje ako za nepriateľa, bude po vás útočiť. A dáva dosť veľké poškodenie. Hlavne keď ste to sami a zdrháte pred veľkým horou mesa. A takto približne vyzerá smrť. Zomrel som, tuto sa mi zobrazí jeho profil a jak ma zabil. A môžeme si prezrieť, nemôžeme si prezrieť, niekde sa to dalo. A neklikol som na to. Tam by sa ukázalo, koľko poškodenia dal, zobral, dali ste aj iné veci. No. Môžete tu mať maximálne 20 levelov a tuto si dáme. Increase. Asi Bčko, lebo moje turetky budú môcť vypaľovať ten laser, čo normálne pálim, takže efekty, čo sú na tomto laseri, sa presunú na túto vežičku. Je to dosť zaujímavá kombinácia. No. Všetci sú hore, tak ja idem dole. A už ničíme na poslednú tuto. Aha, idem pomôcť. Posledné zábrany pred nepriateľským nexusom, tak sa volá tá základňa. Zavieme si jednu baraka, ideme rátať s tým, že bude zdrhať. Tak nie, nebude zdrhať. Veľké sadlo mesa ma naháňa. Mar, hehehehe, tučňak. Ja si pritiahol jazykom a tomu dám stôl, hitnem ho. Dám vežičku. Ten nám asi zdrhne, nie sme dosť rýchli na neho. Warriorovia sú najpomalší, ale tento je v skutku rýchly. Nie, toho nechytíme. Sme asi príliš ťažkí s týmto goblinom, čo máme na hlave. Takže asi tak. Paráda, dali sme si double kill a na túto vežičku si treba dávať pozor. Dáva veľmi veľké poškodenie a bez týchto krpcov, čo tu na ní nemôžeme útočiť. Zvládli sme to, zničili sme ju pomocou toho laseru, čo bol dole. A toto by bolo asi z prvého dielu všetko. Sme si ukázali základné veci, čo, kde, jak a prečo.
Ak by ste chceli viacej videí z tejto hry, viacej hrdinov aj proti hráčom, podporte ma lajkom, subscribeom, hej, také tie komenty na spýtanie. A to bude asi všetko, tak sa majte a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čau. A so mnou, dneska nie, áno, je to bohužiaľ tak, lebo